Deň narodenia Leonarda da Vinci 15. apríl je známy ako Svetový deň umenia. Hostia Novohradského múzea a galérie sa v tento deň na chvíľu stali výtvarníkmi a spoluautormi umeleckých diel. Rozhodli sme sa trošku predstaviť zákulisie tvorby rôznych umeleckých diel z rôznych smerov. Toho roku sme si pripravili predstavenie rôznych techník maľby, takisto street art, to je trošku také nezvyčajné na múzeum a galériu. Potom sme zase predstavili umeleckú kováčku, ktorá mala aj vlani mimoriadny úspech, takisto rôzne techniky sieťotlače na textil, maľovanie henov. No a naša kolegyňa, kurátorka umenia si pripravila netradičnú prehliadku momentálnej výstavy, kde predstaví rôzne techniky, akými tie obrazy vznikali. Pozornosť priťahovala najmä mladá umelecká kováčka. Vo vyhni a pod jej nežnými rukami sa topil tvrdý a studený kov. Ku kovárstvu som sa dostala tak, že sme mali doma vyhňu a ako 12-ročná som si začala skúšať, že som si zakúrila a začala som skúšať, že čo to vlastne je, čo sa mi tam podarí spraviť, nepodarí spraviť, a takto som si začala skúšať. Následne ako 15-ročná som si vybrala takto aj strednú školu, potom ďalšiu strednú školu v Čechách, tam som mala odlievanie kovov a snažím sa to kombinovať a využívať tie remeslá maximálne. Okrem kováčského umenia si návštevníci mohli vyskúšať grafity, prácu s kožou, maľovanie henov či kus hrnčiarského umenia. Vyskúšal som si sprejovať, aj tu vyrábať také veci a vyrobil som si mešec. Na čo ho použiješ? Na peniaze. Som robil grafity hocijaké. Prvýkrát mám sprej v ruke. Budeš sprejerom? To ešte neviem. V cene vstupenky boli komentované prehliadky aktuálnych výstav Paličkovaná čipka z Hontu a výstavy spoločne venovanej tvorbe manželov Antalovcov.